večer, milí priatelia. Hokejové majstrovstvá sveta sa pre nás skončili možno smutnejšie, ako sme očakávali. V každom prípade sme sa ale dostali medzi 4 najlepšie mužstvá na svete. Pre našich západných susedov sa tieto majstrovstvá skončili takou malou tragédiou, pretože ich tým, považovaný za jedného z najhorúcejších favoritov, vypadol už vo štvrťfinále. Mnohé médiá vypadnutie českých hokejistov prirovnávali dokonca k dráme hodnej Shakespearea. Ale však pre nás to bola tiež tragédia. Hlavne s Kanadou, keď sme hrali ten nešťastný gól. Ja neviem, no, kto ho strelil. To bol ten Shakespeare. Máš prehľad, máš. Ten Puk, to je tá postava z Shakespeareovej hry. Česi boli veľmi sklamaní, naozaj oni rátali s tým, že budú vo finále s takou istotou, ako že rátal Kukan s tým, že bude prezident. Si, jak tam pred zápasom s tou Kanadou niekto vraj telefonoval na českú políciu, že tam počas toho zápasu s Kanadou niečo vybuchne. Tak prišla tá česká polícia, prišli pyrotechnici, nič nenašli, no je zápas, no a vybuchlo Slovensko. Takže podľa mňa, alebo sa nevedelo ani, kto to tam volal, a to zrejme nejaký prognostik. Ja som v tomto klasický fanúšik, ja viem, že my sme tiež vyhrali jeden zápas, takže sme boli šiesti a rozhodca si to nevšimol. Tam to bolo podľa mňa v poriadku, jednoznačne. Ale ten gól, ktorý nám dal ten nešťastník Scott Niedermayer, to bol naozaj, bol to faul a odsudzujem to veľmi. No a úžasné bolo vyjadrenie tohto Niedermayera, ktorý pre nejaký český denník povedal doslova: slovenský brankár sa mi po celý zápas dal akýsi meký, ako by nestál pevne na korčuli. No bodaj by stál. Ja by som tento výrok nesprávny, že sa mi zdal meký. Tam bol meký ľad, ja som to tiež chytal. Volá kedy hokej, a keď sa prepadávaš v tom ľade, no tak si taký, akože nemáš stabilitu. Ale pri tom podrazení tam zjavne na chvíľu prestal hrať náš brankár a ja si myslím, že sa patrilo, aby aj ten Niedermayer prestal. Aj keď nepískal rozhodca. Fakt je, že po tom zápase s Kanadou sa dalo sledovať, že máme taký ten pocit ublíženosti celosvetov a že nám celý svet krivdí. Ja som si vtedy spomenul, už neviem, kto to povedal, že ja o sebe, nebol som to ja, že ja ako fanúšik sa nehambím za slzy, ale neznášam, keď mi visí sopel. Myslím si, že ja som taký fanúšik, že ani za sopel sa nehám. To je fakt, že to je jediné, čo nám viselo po tých majstrovstvách, lebo ostatní viseli medaily. Troška nám ten soplík po tej Kanade vyskočil, no, lebo naozaj ukázalo sa, že sme nemali šťastie, ale tiež aj to, že sme to šťastie potrebovali viac ako po minulé roky. No. A ukázalo sa, že zasa raz nájazdy nám robia problémy. To bolo s Turkami, problém potom s jednotkami tými Varšavskej zmluvy tiež nájazdy. Teraz sa ukázalo, že aj s Kanadou. No nájazdy a zjazdy, ale to je pre nás. Ale turecké nájazdy nás aspoň geneticky obohatili. Že je to veľká skúsenosť aj pre nás, že v budúcnosti budeme vedieť takéto prekážky prekonávať psychického ako radu, lebo Razu. Ja sa tu ešte naučím aj po slovensku. No a zrazu. No a ja som veľmi spokojný s tým, čo som videl, pretože videl som, že vyrastajú veľmi talentovaní hokejisti, o ktorých sa nám ani nesnívalo, že sú takí dobrí. Bohužiaľ, ale aj tí iní rastú tiež.
A keď to porovnáme, no tak je to štvrté miesto. Nesmieme sa za to hámbiť. Ja sa teším. Teším. To nehámbime. Ale trošku vidím taký... Ja som ešte dnes ráno videl jedného fanúšika, ktorý sedel tam na takom iskyble a kričal Slovensko. Ten sa hanbí, lebo nejde ani domov. Ja som... Možno hľadal identitu. Ja som spolu s manželom strávila čas toho hokejového minulého týždňa v Paríži a počasie nám teda absolútne neprijalo. Fúha. Tak sme pred jedným z mnohých lejakov sa išli schovať do takého veľkého obchodného domu, Galerie Lafayette. Dali sme si kávičku, aby sme trošku preschli. A keď sme tak popíjali tú kávu, tak manželovi pípla SMS-ka, tak prečítala, tak smutne mi oznámil, že sme s Kanadou prehrali 2-1. A potom si uvedomil, však sme v cudzine, tak úprimne vyhlásil, no, a sme v prdeli. A od vedľajšieho stola v tom momente sa k nám naklonil taký starší kultivovaný pán a povedal, klídek, v prdeli je již obsazeno. Hokejový svet je malý. Tak áno, aspoň v niečom nás zase predbehli. Skôr ako prejdeme k ďalším témam, dovolte mi, aby som vám predstavila našich dnešných hostí. Sú nimi pani Olga Foldeková a pani Milan Lacica, pán Dančiak, Maria Leško, Pavel Mimárik a Stano Radič. Novozvolený prezident Ivan Gašparovič má dvojníka. Volá sa Emil Filipek, žije na Záhorí, je dôchodca a pestuje citrusovníky. Filipek vyhlásil, že ak by bolo potrebné, tak je ochotný za Gašparoviča zaskočiť. Gašparovič s tým súhlasil, ale ako prvé by sa jeho dvojník musel stretnúť s Vladimírom Mečiarom. Tak to by bolo spravodlivé, keby sa dvojník Gašparovičov stretol s dvojníkom Vladimíra Mečiara. Prečo by mal mať takú výhradu, výsadu, že by sa stretol priamo so živým Mečiarom? No, ja sa priznám, že som nečakal, že Emil Filipek postúpi do druhého kola. To bolo prekvapenie. A myslel som si chvíľu, že prezidenta máme my, Novohradčania, ale vidím, že ho majú Záhoráci. Takže zrejme sa zmení aj tradícia. Namiesto sadenia dubov sa budú pestovať citróny v prezidentskom paláci. Že on by sa aj vraj stretol s dvojníkom Vladimíra Mečiara, ale že dvojníka Vladimíra Mečiara momentálne nemôžu nájsť. Na Slovensku si každý myslí teda, že má Filipa, no a pán prezident je v istom zmysle, alebo budúci pán prezident, v istom zmysle výnimočný človek, pri najmenšom v tom, že je prvý medzi rovnými, no vieme, ako to napokon nájde. No a on by nemal Filipa, on by mal Filipka. A kto ho teda videl, tak tomu musí byť jasné, že ten človek ako keby mu z oka vypadol. Ja keby som tohoto Filipka videl na hokeji, tak som si na 100% istý, že to je Gašparovič. Tak ma zmýlil. A ešte tak rozmýšľam, že či to náhodou nebudú ani aj bratia. Nech sa Gašparovič kúkne dobre do papierov, kde boli jeho tata na vojne. Či to nebolo aj Malacky, alebo Stupava, alebo tak, lebo však tam aj rozdiel nejaké 2 roky medzi nimi. A keby ho zaskakoval, tak potom zase pán Gašparovič by mohol toho Filipka tiež zaskakovať občas. Doma na Záhor. Áno, lebo ten Filipek vraj opeluje tie citrusové plody takou štetečkou, lebo tam nechce si pustiť nejaký hmyz. Ale ja si myslím, že to je správne hľadať dvojníkov, pretože ozaj, keď sú už v takomto priateľskom, už len možno cez tlač a cez média vzťahu, tak by ho mohol napríklad na futbalovom štadióne zastúpiť na tej tribúne, keď je niečo dôležité, nejaký zápas, a on by bol náhodou vo Fínsku. Na inom zápase. Na inom zápase o krajiny, lebo tam bude... Prezident má takéto ako možnosti.
zápasiť o svoju krajinu v inej krajine. Ale to je za to... Ale keby takto robili súčasne obidvaja prezidenta, tak by prezident viac stihol. Ale za to byť dvojník, to nie je taká jednoduchá vec. Taký dvojník musí treba živiť, na to je, aby položil život za originál. A to bolo v jednom talianskom filme, kde si Nemci poplietli jedného takého tuláka, mysleli si, že je to generál de la Rovere, a išli ho popraviť. A ten bol taký šťastný, že si ho s týmto generálom poplietli, že išiel veľmi hrdo na popravisko a ešte zakričal Itália, Taliansko. No viete si vy predstaviť, že by nejaký dvojník, trebár z Mečiarov, išiel hrdo na popravisko a kričal by Slovensko. Myslel si na popravisko dejín. Aj. Ale pán Mečiar nepotrebuje dvojníka a škoda, že nie je tým prezidentom, lebo by sme ušetrili, lebo on každú chvíľu vyzerá trochu inak. A ja mám podozrenie, Stanko, či ty si pravý. Ja len dvojníka. Náhodou, tiež tu ja sem len dvojníka posielam. Preto je to také dobré. No. Mám aj lepšie kšefty. Ja som včera videl Radiča, nebolo strihaný. Na toto by som tiež chcel nadviazať, že lepšie kšefty, lebo pán Gašparovič doteraz bol zvyknutý na to, že si robí dvojníka sám. Keď bol na právnickej fakulte ako docent, tak jeho dvojník sa zaoberal automobilmi a automobilizmom. Keď bol nestranický, nadstranický generálny prokurátor, tak jeho dvojník pomáhal HZDS. Keď bol predseda parlamentu, tak vítal starého Uja. Jeho dvojník. A teraz, keď je on sám starým Ujom, konečne sa môže venovať jeho dvojník prezidentskej funkcii. Ešte z diváckých príspevkov k tejto téme. Braňo Dudáš z Košíc sa nazdáva, že na stretnutie Gašparoviča s Mečiarom treba dvojníka alebo silný žalúdok. To druhé už pána Gašparoviča zrádza. Sabina Zacharová z Viedne si myslí, že zaskočiť za Gašparoviča nie je žiaden problém. Z Gašparoviča bude čoskoro zaskočené celé Slovensko a s takým citrusovníkom, akým je pán Mečiar, sa vôbec neoplatí stretnúť. Z Viedne sa to javí inak. No a pohárom s logom 7 SRO sme sa rozhodli oceniť Miroslava Karáska z Považskej Bystrice, ktorý nám napísal. To Emil Filipek má dvojníka. Volá sa Ivan Gašparovič, bude bývať v Bratislave a pestovať ficovníky. Blahoželám. Annu Malíkovú tento rok už druhýkrát vylúčili zo Slovenskej národnej strany. Ona pritom tvrdí, že je spolu s Jaroslavom Paškom právoplatnou štatutárkou strany a odvoláva sa na nedávne rozhodnutie Najvyššieho súdu. Myslia si, že mám 10 životov, vyhlásila s úsmevom Malíková. No 10 životov nie, ale 10 strán je v Slovenskej národnej strane. Nežiu. To je veľká výhoda, že ich je tak veľa, pretože odtiaľ sa nemôžeš stratiť. To je koleso, z ktorého sa nemôžeš vytratiť. Dôležité je, že keď ťa vylúčia, musíš si zabudnúť niečo v tej strane, z ktorej ťa vylúčili. Lebo, a keď ide o veľké milióny, ako v šperkoch alebo v knihách, povedzme, vkladných, normálnych. Nebuďme len mamonári. Oni... No, ona si to tam nechala a musela sa tam vrátiť. Jej museli dovoliť si to zobrať, aby to ukázala celému svetu, že SNS nie je len mnohostranná, ale aj bohatá. Ale nie, ja si myslím, že to svedčí o jej kvalite,
keď ju dvakrát vylúčili, ale ona tam ešte stále je. To je senzačné, to treba oceniť. Z komunistickej strany tiež dvakrát vylúčovali, raz a navždy. Aj mne sa toto na SNS páči, že má dobré a zlé roky. V dobrých rokoch vylučuje Malíkova ostatných, v zlých rokoch ostatní vylučujú Malíkovu. A napriek tomu, že sa celé roky u nás navzájom vylučujú, ešte nikoho z SNS nevylúčili. Tak ja si rozmýšľam, či to nie je tak trocha problém pre urológa, či ten mechúr, personálny mechúr SNS už nie je tak trocha preplný. Zoberme si, že je máj, teda začiatok mája, alebo prvá polovica, ale už je dvakrát vylúčená. Čo bude do konca roka? Môže byť 5, 6. A z druhej strany, kto vie, či to nie je aj taká prednosť, lebo že dvakrát vylúčená, či to nebude ako dvakrát atestovaná. Mm-hmm. Alebo, alebo motor dvakrát prevrtaný. Je taký... Áno, to už bezvýznamný motor. Dvakrát prevrtaný, to je už bezvýznamný. Ale ja sa obávam jednej veci, že keď ju za takého pol roka nikto nevylúči, že ona tak znervózne, že vystúpi sama. Ona vystúpi sama, ale jej to potom neuznajú. Rozkošne argumentoval pán Slota nedávno v relácii Na telo, keď tam aj pán Súlovský, kde si sedel v pozadí na obrazovke. Na jeho argumentom, že prečo vlastne nemôže byť on predseda, bolo základným argumentom, že kto už pozná nejakého Súlovského. To je úžasné, keď... V reštitúciách by ho mali poznať, lebo tie Sulovské skaly mu vláti. Ešte, že ho toho Sulovského Slota dotiahol do Sudnosa, pravda? Ale ja pôjdem. Pardon, no. Nie, ja som nič také dôležité. No len povedz. Ja som aj sa povedal, že o mačke sa hovorí, že má 10 životov. Tu, že keď vyhodíte z okna, nič sa jej nestane a dverami sa vám vráti. Ale Bože chráň, pani Malíkové, to som nechcela, aby ste si mysleli, že to o nej hovorím. Ona je náhodou kočka. No, to som si spokojná. Vyzerá to na prvý pohľad, že to je taká neškodná zábava a vďaka tejto zábave sa pokojne môže stať, že bude mať prvé voľby do Europarlamentu neplatné, pretože Sulovského strana bude určite protestovať, keby uznali za predsedu Slotu. Slota zase zmieni protestovať, keď Sulovského. A jedno je isté, že ústavný súd môže povedať, obidvaja majú pravdu a voľby sú neplatné. To bude vtedy zábava. No? Keď všetci tí predsedovia SNS raz prídu do Markízy, tak to bude ako na dni otvorených dverí. Zase pozrite sa, keď sú dve slovenské národné strany, prečo by nemohli byť dva europarlamenty? Áno, vynútiť si dva europarlamenty, to by bolo veľké víťazstvo SNS. A ten druhý so sídlom v Žiline. Najväčšou hviezdou Nového Zélandu je v týchto dňoch ovca Šrek, ktorú oficiálne prijala dokonca novozélandská premiérka. Tá sa najprv stretla s čínskym prezidentom a v zápätí s ovcou. Šrek strávila posledných 6 rokov svojho 10-ročného života na úteku pred majiteľom, pretože neznášala, že ju pravidelne strihával. Vlna jej za roky narastla tak, že jej úplne prekrývala oči. To je veľmi citlivo zvolený protokol, lebo teda to, že najskôr prijala toho čilského prezidenta a potom ovcu, lebo keby to bolo naopak, tak po tej ovci musia hodinu vetrať a meškať. No niekedy treba vetrať aj po veľvyslancovi. Ale ja chápem...
každopádne zdivočelý majiteľ ovce, ktorý túži tak strašne po zisku, si neuvedomuje, aké je to pre ovcu trápne, keď ju ostrihajú do hola. Viete, ako sa musí cítiť? Viem. Veď sa, no, vžili ste sa do jej. Ani jeden barán sa za ňou neobzrie. To je len to. Ale ja chcem povedať iné. My keď sme boli malí, tak vtedy 3 koruny stál holič. Áno, a to bolo vždy jedno slovo, dohola, môj otec povedal. Čítal takto novinovi, dohola. Ani sa nepozrel. A to druhého, dohola. Lebo sme boli traja bratia, ten malý ešte nemal vlasy. Ale... Ale chodil s vami k holičovi. Chodil, počiali, samozrejme. Teraz sme boli do hola, to bolo hrozne nepríjemné, lebo vtedy nebola ešte elektrická tá mašinka, ale bola normálne ručná a bola tupá. Lebo ten holič bol zároveň aj fotograf. No. A predtým strihal ovce s tým, takže sa mu otupila. To niekedy tak škublo, a on to potom len takto oddelil, čiže vytrhol mi. Mne nerástlo tu na, to môžem ukázať do televíznej kamery, tu mi nerástlo asi 17 rokov vlasy. Ju to naštvalo, no, ovca si povedala, ale toľko rokov, že ju nenašli, však ona sa musela pretvarovať, bola to herečka, že ja som skala, keď už bola taká obrazka. Ona hrala v jednej kapele dlhé roky, hrala. Ale ja náhodou ovcu chápem, lebo keď ja som bola dieťa a moja mama ma poslala k holičovi a odchádzala som od holiča, vždy som odchádzala s plačom. A uspokojila som sa len vtedy, keď som prišla do školy a zistila som, že všetky deti sú na jednu muštru ostrihané. Toto isté... Mňa na tom zaujalo, jak sa tá ovca dokázala uraziť a 6 rokov sa neukázať. Je to také, by si Vladimír Mečiar osvojil. On sa urazí a o 3 dní je naspäť a ostrihaný. Zaujímalo, že o čom sa tie dve rozprávali, lebo keď ju prijala, no, tak sa museli o niečom ako baviť a potom zrejme muselo aj výjsť nejaké komunike, niečo sa muselo o tom napísať, tak som si tak vymyslela, že čo asi mohli napísať tí novinári, že napríklad pani premiérka informovala ovcu Šrek o situácii vo vláde, ovca Šrek oboznámila pani premiérku s aktuálnym stavom svojho stáda. Titulok, našli spoločnú tému. Paráni. Ty by si sa mohla volať Maruška. O chlapoch sa babi bavia, no, tak o baranoch. No. Ale že vraj potom tá premiérka pár dní mečala. Áno, lebo tam najstičný bod v tom dorozumievaní. Keď našli spoločnú reč, tak inak to nešlo. Istý britský psychológ skúmal správanie sa šťastlivcov a smoliarov. Pokusnej skupine rozdal špeciálne vytlačené noviny, v ktorých mali zrátať počet fotografií. Smoliari splnili úlohu za 2 minúty, šťastlivci za niekoľko sekúnd. V novinách bol totiž na druhej strane obrovský oznam. Prestaňte rátať, v týchto novinách je 43 fotografií. Takýto oznam nebolo možné prehliadnúť, ale smoliari si ho aj tak jednoducho nevšimli. Odporúčanie psychológa znie: naučte sa všímať si náhody a na to musíte byť uvoľnený a pozitívne naladený. No ale to z tohto vyplýva, že smoliari sú predovšetkým blbší. Že si nevšimnú také, čo si ostatní všimnú. Hej, ale to je práve naopak, že hlúpi majú šťastie, lebo napríklad muži...
Musím teda povedať, že v tomto prípade sú to muži, lebo oni čítajú noviny od poslednej strany, takedy sa ani na prvú nedostanú. A my ženy pekne čítame po poriadku, od začiatku, stránku po stránke, no kým my narazíme na tú poslednú, vy už dávno si to tam prečítate, aby ste to uhádli. Takže ženy preto sú nešťastnejšie ako muži, lebo sú múdrejšie. Toto je, všimli ste si, už druhá urážka na chlapa. Ale taká sofistikovaná. Vôbec som tomu nerozumel. Ani som netušil, že sa treba uraziť. Ja som si nič nevšimla vôbec. Ja sa urazím za každým, takže ja vždy trafím. Na istotu, samozrejme. Ja teda k tejto téme veľmi nemám čo dodať, iba ma, mi zišla na um jedna definícia žurnalistiky, s ktorou nesúhlasím, pán Leško, lebo sa, nechcem sa dať rozsekať máte po novinách. Máte svoje názor, len sa s ním nestotočnite. Áno, vôbec nesúhlasím. Taká sarkastická definícia žurnalistiky hovorí, že žurnalistika je umenie oddeliť zrno od pliev a tie plevy potom uverejniť. Ja teraz budem troška sociologicky rozprávať. Dajte si, chlapci. Nie, nie, som ani nečakal. Šťastlivci alebo smoliari, všetci majú rovnakú šancu dosiahnuť šťastie, len musia mať na to ten správny recept, musia prejaviť vytrvalosť a sústredenie. Sadnúť si a vytrvalo a sústredenie myslieť na nešťastie tých druhých a pocit šťastia sa dostaviť. Tu bol roky veľmi úspešný komediálny film Šťastie príde v nedeľu. A vtedy viem, že môj otec ani nevychádzal v nedeľu z domu. Čakal na to šťastie, no. Potom aj klasici ruskí písali také hry ako Šťastlivec, kde vystupovali tie postavy. Šťastlivec, nešťastlivec. V hre Les. Kde ja som mal tiež šťastie, že som hral toho nešťastlivca. No nebolo to bohviaké šťastie, ale výsledok bol dobrý, že potom nás zrušili. Popredne. Ako divadlo. Na korzo. Neviem ako vy, ale ja osobne dávam prednosť takému šťastiu, ako definoval Gogol. On mal v jednej hre, tuším, takú definíciu šťastia, že šťastie je to, čo svini vlezie samo do rybáka. Také šťastie aj mne sa páči. Poďme sa vrátiť tomu prieskumu a podľa neho teda vyplýva, že smoliari horšie vidia ako šťastlivci a preto tiež tí naši hokejisti hovoria, že mali smolu a nemali šťastie. Aj horšie uvažujú. Tak nie, no nevideli, prinajmenšom nevideli v tých bránkach tie voľné priestory. Áno, ja si myslím, že dnes diváci videli, naozaj vedia, kto tu sedí šťastný a kto nešťastný. V americkom štáte Texas sa prevrátila loď so 60 cestujúcimi. Loď prevážala pasažierov po jazere. Za nehodu môžu cestujúci, ktorí sa náhle nahrnuli na jednu zo strán lode, aby si obzreli nudistov na neďalekej pláži. No vidíte, teraz sa tá loď náhla, oni popadali do vody, museli doplávať na ten breh, kde boli tí nudisti, pretože boli mokrí, sa museli vyzliecť a boli nudisti všetci. Ale je to aj dôkaz, ako sa nie zodpovedne pristupuje k skladaniu tých rôznych výprav. Na loď príde každý, kto ide okolo a potom to takto dopadne. Ja by som to robil tak, že by bolo 30 takých tých, ktorí majú radi erotiku, zvedavcov a 30 puritánov. Čiže keby tí 30 zvedavci videli zrazu nudistov, tak sa nahrnú na jednu stranu a puritáni by sa museli na druhú a tvárili by sa, áno, že sú zhnúsení. Vyvážovanie. To, čo stále vyčítame médiám. Že aj na tom brehu to nebolo vyvážené, lebo tí, čo boli nudisti, tam kúpajúci sa a opalujúci sa, čiže unudení, tak tých nudistov, ktorí sa potom vyzliekli, ich poznali a hovorili, to je z tej utopenej lode.
Áno, lebo tí inak vyzerali. Ja som myslela, že neboli takí nudní. Ja som skôr myslela, že aj tých nudistov treba ako zodpovedne k tomu ako z bezpečnostného hľadiska pristupovať a deliť ich rovnako na obidva brehy. Takže akože zrkadlovo, keď sú na jednej strane, musia byť holí aj na druhej strane, aby tí ľudia... Inak tam... najväčšia potupa, ktorú môže nudista zažiť, je na silu ho obliecť. Veľká hamba je aj ísť oblečený po nudistickej pláži. Áno, to je pravda, že... Tam ani poštár nesmie byť oblečený, keď roznáša. To, jedna moja známa bola zvedavá tiež a zvedavo sa nevypláca, lebo sa dopočula, že na nudistickú pláž chodia väčšinou neforemní ľudia a staršieho veku. Nechcela tomu veriť, tak išla sa pozrieť na nudistickú pláž a keďže sa nemôže oblečený človek dostať medzi nudistov, tak sa samozrejme povyzliekala, aj keď jej to bolo nesmierne trapné. A chodila... Dokončím to, lebo to má zaujímavý koniec. No, a... Určite zapadla, keď to má koniec. Nie. Chodila a prezerala si tých ľudí a zrazu videla ležať na bruchu jedného človeka, ktorý sa jej zdal dobre stavaný, na rozdiel od ostatných, a ten objímal nejakú mladú slečnu. Hrozne bola zvedavá, ako vyzerá spredu. Tak urobila tak nešikovný krok, akože zakopla mu o nohu, on sa hneď obrátil a ona s hrúzou zistila, že je to jej manžel. A v tej chvíli... Nevidela v tej panike, že čo má povedať, tak povedala, že fuj, nehanbíš sa, však si celý od piesku. Ale muselo to byť už dlhoročné manželstvo, keď nepoznala manžela odzadu. Nešťastnica, no. Toto neskončíme, toto ma veľmi rozosmerkalo. Ja som sa chcel ešte vrátiť do Texasu. Lebo ja tam vidím istú rovnováhu, lebo pozrite sa, najskôr sa pozerali tí plaviaci na tých nudistov, ako sa nudili. Potom o chvíľu sa tí nudisti pozerali na tých plaviacich, ako sa topili. A zaujímavé by bolo, že čo bolo zrušujúce. Ja si myslím, že to druhé je. Nemecká vláda rozhodla, že každá stredne veľká firma musí dbať o výchovu učňov a učníc. Z nariadenia, ktoré sa vzťahuje aj na erotické kluby, vyplýva, že na každých 15 zamestnancov firmy musí byť vychovaný jeden nový adept tejto profesie. Nariadenie sa síce nevzťahuje priamo na kňažky lásky, pretože tie väčšinou pracujú na voľný úväzok, ale platí na servírky a ďalší personál nočných klubov. Niekoľko poslancov žiadalo, aby z povinnej výchovy učníc boli verejné domy vyňaté, ale ministerstvo školstva tento návrh rezolútne zamietlo. Ale to, treba sa tým zaoberať, ja to tak trošku sledujem a v porno, no, v porno priemysle citeľne chýba doraz. Je tu tá možnosť založiť odborné učilište sexuálne, hej, že kde by sa ten dorast vychovával, a aj predmety... To by sme mohli skrátiť, sexilište. A predmety, ktoré by sa tam mohli vyučovať, by boli také, že styk s verejnosťou napríklad, alebo pozovanie pri ceste, to by bola choreografická záležitosť, a z ekonómie najmä zásada má, dať a dala. Tam by som to upresnil na začiatku, tam by to malo byť dve možnosti styku s verejnosťou. Dnes musím sa priznať šťastný deň, lebo na niektoré veci si spomeniem pravidelne, keď už som na odchode vonku. A dnes som si k predchádzajúcej téme spomenul na niečo a ešte sme tu. Ešte sme tu. Povedať len jedno sľubné.
Takže k tej predchádzajúcej téme o tej náhote americkej, tak som si spomenul na jednu Američanku, ktorá napísala: môj manžel ma v živote nevidel nahú. Nevidel ma, ani keď to bolo jeho posledné želanie. Ja som náhodou bola učnica celý život. Učil ma môj muž a jedného dňa mi povedal: všetko, čo sa ti zíde, som ťa už naučil, môžem ťa smelo pustiť do ulic. Nemala by si mu tak slepo dôverovať. Milanko, mám podozrenie, že na mne sedíš. Na záver, milí priatelia, si musím pripraviť. Na záver, milí priatelia, ešte jedna taká literárna kuriozita. Vo Francúzsku vyšiel román, ktorý má 233 strán a pritom neobsahuje ani jedno jediné sloveso. Tak mi teraz dovolte, ja sa pokúsim s vami rozlúčiť podobným štýlom. Takže, milí priatelia, dnešná sedmička sa o 4 alebo o týždeň sa uvidíme opäť v utorok. Uvidíme, som zle povedal. Už je to! A 4 sa tam kde vzalo? Čo o 4? Čo o 4? To je súčitého miesta, podľa mňa. O týždeň sa opäť tak a dovtedy sa tak som mohla ukázať, alebo takto. Dobre. To je všetko. V hlavných úlohách v slovenskom znení Lucia Hurajová, Emanuel Hason.